Skvelé, čo k tomu dodať, no. Prišlo veľa ľudí, podarilo sa nám postúpiť cez Slovan a s dosť nízkou postavenia v tabulke a to neviem, či sa niekomu vôbec podarilo, takže sme za to radi a myslím, že si to stále užívame a myslím si, že si máme čo užívať, takže skvelé. Keď sme sústredili na tie jednotlivé zápasy a keď sme doma tie obidva zápasy zvládli, tak už sme tak sami tomu uverili, že môžeme ich poraziť a že sú ľudia hrateľní a dali sme dnes za to všetko a vyšlo to, takže nebereme to tak, ideme od zápasu do zápasu.